Krásny veľkonočný pondelok, milí priatelia. Hlási sa vám Avenaliz Hart po dlhšom čase. Verím, že ste si oddychli pár dní a môžeme sa porozprávať o aktuálnych udalostiach. Máme tu jar, máme tu zeleň, máme tu príležitosť si oddychnúť v prírode, ale zároveň vo svete sa deje spústa udalostí, ktoré nás nenechávajú v kľude. A tak si porozprávajme, že ako postupuje vzostup Zeme a ľudstva. To je téma, ktorá mňa zaujíma a verím, že aj vás, keď pozeráte toto video. V súčasnej dobe frekvencie sa neustále navyšujú. Kto sleduje Matku Zem, je s ňou v spojení, cíti navyšovanie, neustále navyšovanie vibrácií, jej frekvencií. Zem je živá bytosť, tak ako človek. Takže má svoju auru, má svoj tep srdca a tento tep vo svojej základnej frekvencii, ako bol pred rokmi stanovený, a volá sa tzv. Schumannová frekvencia Zeme, je 7,83 Hz. Je to taká pomalá vibrácia jej tepu v takej tej spomalenejšej verzii, keď ste v kľude, keď ste v pokoji, v láske. Predstavte si, keď sedíte v kľude niekde pri strome, pri pni opretý o jej peň, o peň stromu a vdychujete krásnu vôňu prírody a váš tep sa takisto spomalí, pretože ľudské srdce je úplne prirodzeným spôsobom napojené na srdce Zeme. Ako náhle sa ale ten tep Zeme zvýši, a to sa deje teraz, tak samozrejme to navyšuje aj tep ľudského srdca, zmení sa magnetizmus Zeme, mení sa ľudský magnetizmus. My vieme, že srdce ľudské má veľké pole magnetické, tzv. Torodiálne pole, menšie a väčšie, ktoré má takú obrovskú silu, že jedným slovom je bytostne napojené na pole, magnetické pole Zeme. Ten, kto sleduje solárny systém a to, čo sa okolo Zeme deje, tak vníma zmeny, ktoré sa dejú v solárnom systéme, že do neho prienikujú nové planéty, že je tam planéta Nibiru, celý systém planét, 7 planét, ktoré sa ukazujú na nebi už pomaly voľným okom. Veľa ľudí tomu ale neverí, nedíva sa hore na nebesia, nezaujíma ich, čo sa tam deje, či im sprejujú chemtrails na hlavu alebo nie, či je tam slniečko alebo zatiahnuté. Tí ale, ktorí sú pozorovatelia a vedia, že zmeny sa dejú hlavne na nebi a keď ich tam uvidíme, je to otázka času, kedy sa nás budú bytostne dotýkať tu na Zemi, tak tí ľudia, ktorí sa nedívajú len pod nohy, ale aj hore na nebo, tak vidia, čo sa tam deje. Vidia slnko, ako ináč žiari, vidia tú zlatožltú žiaru, ktorú sme poznali, sa mení na jagavé, kryštalické, biele, až transparentné svetlo, pretože v pozadí našej planéty, v jej bezprostrednej blízkosti sa už pohybuje niekoľko planét, ktoré ak sa dajú do zákrytu, tak a čím bližšie sa priblížia k Zemi, tak hrozia kataklizmatické situácie na Zemi. My už teraz vidíme, ako sopky vybuchujú, ako sa tektonické dosky Zeme pohybujú, ako sa mení klíma Zemi, ako to bezprostredne pôsobí na naše fyzické zdravie, na rastlinu ríšu, na zvieratá.
migrujú zvieratá, je obrovský pohyb nielen zvieracej ríše, ale aj ľudí, ľudskej ríše. Dejú sa na Zemi obrovské zmeny, ktoré je dôležité, aby sme pochopili. Toto sú všetko témy, ktoré mňa mimoriadne zaujímajú, takže verím, že aj vás. A budete sa trošku zamýšľať nad tým, ako tieto zmeny pôsobia bezprostredne na naše ľudské, na naše fyzické a psychické zdravie, na naše duchovné zdravie. Keď som začala s tými frekvenciami Zeme, treba si uvedomiť, že Zem ako planéta má tiež svoju auru, tak ako človek má svoju auru. A aura sú jemnohmotné telá uprostred svetelnej cibulky, kde sa nachádza fyzické, to najhmotnejšie telo. Tak je to s človekom a tak je to aj s planetou. Planéta Zem teda má okolo seba niekoľko kilometrovú vrstvu ionosféry, tzv. Ochrannej vrstvy, v rámci ktorej je planéta teda ochraňovaná, udržuje si svoj kyslík, svoju magnetosféru, svoje energie, v rámci ktorých je poskytované všetkému živému na tejto planete život. Je možný život a pokiaľ sa ionosféra bude ničiť, pokiaľ budú do nej prienikovať chemické látky, chemické zbranie, rôzne druhy vojenských zbraní, novej generácie, lézre a záležitosti, ktoré tú auru Zeme, tú ionosféru ničia, otvárajú, tak vytvárajú sa diery, cez ktoré potom preniká vysoké žiarenie. A to žiarenie škodí jak Zemi, tak potom následne ľudskému zdraviu. My sme prirodzene chránení tou ionosférou, pokiaľ je uzavretá. Takisto je to s ľudskou aurou. Pokiaľ na nás pôsobia nejaké veľmi silné sily, negatívne alebo aj pozitívne, ale veľmi vysokofrekvenčné, bezprostredne pôsobia na jednotlivé tie vrstvy svetelnej cibulky, teda tej aury, a priamo do stredu potom fyzického tela. To znamená, že keď vy riešite dlhodobo nejaké traumy, nejaké emócie, nejaké starosti, tak vaše myšlienkové telo, to je tretia svetelná vrstva, je nabitá negatívnymi myšlienkami. Tie potom negatívne pôsobia na to telo pod myšlienkovým telom, to je druhé emocionálne telo. Tam sa vytvárajú negatívne emócie a pod ním v pocitovom eterickom tele negatívne pocity, a keď to dlho trvá, tak cez všetky tieto vrstvy sa vytvára akoby taká diera, prienik týchto negatívnych energií, ktoré potom bytostne pôsobia na fyzické telo. Ak sa to deje dlho, tak doslova vytvoria dieru alebo proste nejakú škodu, poškodenie buniek priamo na fyzickom tele. A udrie vám to presne tam, kde máte vy svoje najslabšie miesto. Takže u niekoho je to pečeň, u niekoho plúca, srdce, máme to rôzne, niekto je citlivý na kĺby, kosti. Takže dlhodobo pôsobiaca negatívna energia, ak sa vyskytujeme v prostredí, kde je veľa negatívne mysliacich ľudí, sú tam nepríjemné negatívne energie, tak vytvára nám to tzv. Úniky v aure a otvory, cez ktoré môžu tieto negatívne energie vnikať a poškodzovať priamo naše fyzické telo. Preto sa doporučuje pohybovať sa radšej v príjemnom prostredí medzi pozitívnymi ľuďmi, ktorí meditujú, ktorí sa modlia, ktorí sú otvorení srdcu. Ako to je teda s frekvenciami v súčasnosti?
Spomínala som, že frekvencia Zeme sa mení. Už 2 roky dozadu sa registrovalo, že 7,83 Hz sa navýšilo na dvojnásobok. Najprv to vyskočilo na 14, 20 Hz, neskôr 30, 40 Hz. Tieto údaje máme aj tento rok, máme aj tento mesiac a šokujúce výsledky sa dosiahli tento mesiac a týždeň, kedy dosiahli frekvencie Zeme takmer 90 Hz. Viete si predstaviť, koľko násobok to je od tých pôvodných 7,83. Viete si predstaviť, čo to spraví s ľudským srdcom, čo to spraví s emóciami, so všetkou tou negativitou, ktorú sme nestihli vyčistiť. Je to ako narazia na seba tieto dve sily. Tá vysokofrekvenčná s tou nízkofrekvenčnou, ktorú máme v sebe, to neodpustené, to ťažké, nevedomé. A tým pádom ľudia majú kolaps, necítia sa dobre, majú rôzne depresie, neveria si. Tie stavy sú ťažké a takto narýchlo ani sa nedajú všetky vymenovať, ale vy určite viete, o čom hovorím. Takže sa doporučuje pri týchto náhlych navýšeniach frekvencií, ktoré my prírodzeným spôsobom my ľudia cítime, aby sme nevystrašili sa, ale jednoducho začali hlbšie a pomalšie predýchavať, snažili sa upokojiť srdce pomalým dýchaním, vidíme si do prírody, zamerajme sa na teda to dýchanie a použijeme prípadne nejaké eterické oleje, popod nos, na lymfatické cesty, na krk, na spánky, na záhlavie, všade, kde lymfatický systém veľmi intenzívne príjma tie oleje a za pár sekúnd doslova sa naše vedomie zlepší, naše vnímanie. Popíjajme vodu, nie sladké tekutiny, chemické, všetko, čo toxikuje naše telo, sa toho zbavme, snažme sa piť a jesť zdravo, netoxicky, pretože v súčasnosti to už veľmi zaťažuje naše fyzické telo. Tým, že energie okolo Zeme, okolo nás sú stále jemnejšie, je úplne prirodzené, že zjemňovať musíme my svoje vlastné frekvencie. Jednoducho zdravo žiť, zdravo sa stravovať, zmeniť možno aj spôsob práce. Ľudia hovoria, potrebujem peniaze, potrebujem zarábať, platiť čeky, áno, ale potrebuješ aj prežiť. A prežiť znamená v týchto nových podmienkách vyrovnať svoje frekvencie čo najbližšie frekvenciám Zeme a tomu, čo sa okolo nej deje. Planéta Zem je súčasťou solárneho systému a my sme súčasťou planéty, takže pokiaľ nebudeme rešpektovať silu frekvencií, budeme kolabovať, budeme depresívni, budeme sa cítiť osamotení, odpojení od Boha a riešiť spustu emócií a myšlienok. Nie je inej cesty, ako meditovať, ako sa stíšiť, ako si dôverovať, ako si odpúšťať. Ja verím, že ste pochopili odkaz môj veľkonočný a že ste si uvedomili silu frekvencií a že sa budete dívať na to nebo, na to slnko, ktoré sa mení, pretože nám prináša nové správy a prináša nám zmeny v našom solárnom systéme a tým pádom nám prináša zmeny na Zemi. Klimatické zmeny, možno 3 dní tmy, možno zemetrasenia, sopečnú činnosť, možno vzostup pre tých ľudí, ktorí duchovne pracujú a neopúšťajú sa a snažia sa čo najviac zjemniť svoje vibrácie. Prajem vám, aby ste na tejto ceste nezastali.
pretože je to dlhodobejšia záležitosť. Ten vzostup je proces, ktorý ľudstvo čaká možno ešte 100-200 rokov. Niekto previbruje možno už tento rok a niekoho to ešte čaká na niekoľko životov. Budem s vami rozprávať o frekvenciách, budem s vami rozprávať, hádam častejšie o zmenách na Zemi a v ľudských aurách, v ľudskom vedomí, pretože to všetko má zmysel, má to svoj význam a je dôležité, aby sme to správne pochopili. Som otvorená k vašim otázkam, kľudne mi napíšte na avenalis11@gmail.com alebo pod toto video. Prajem vám krásne jarné dni plné vzostupných, príjemných energií bez záťaže. Príroda nás volá, príroda nás čaká, je prenádherne zelená a poskytuje našemu eterickému telu a fyzickému telu teraz tú najväčšiu radosť, ako si môžeme dopriať. Tak sa neopúšťajte, držte sa a hlavne držme spolu a pomáhajme si.